Nech sa páči, dobrý večer, vítajte. Krásné to bylo. To bylo jedno z mých nejhezčích natáčení asi. Tam byla taková legrace všude, tak já jsem doufala, že to přenesla zpět trošku na to plátno, tak doufám, že to bylo pro vás aspoň milé. A na vás takisto jedna otázka, čo sa prenieslo z plátna, tá zručnosť na vás? Ale mně se čurá dobře. Tak já doufám, že se vám to líbilo a řeknete to i ostatním. Ďakujem ešte raz veľmi pekne v spoločnosti Continental Film, že ste prijali dnešné pozvanie a samozrejme dajte všetkým vedieť, že Hodinový manžel ako československá komédia je naozaj výborný film. Ja mám dobrý pocit, pre mňa bola tiež, ako Jitka vravela Čvančarová, že to natáčanie bolo tak príjemné, že potom sa herec obáva, že či sa to preniesie aj ďalej, ale snáď hej, no, mám dobrý pocit celkom s touto partičkou, čo tam bola, a hlavne tí chlapí, to je naozaj kopec randy. To som prvýkrát zažila takú zimu na nohách, že som mala mi zdrevenia, že som vlastne potom jednom obraze vystúpila z lanovky a spadla, že ma museli preniesť, nedalo sa chodiť, proste som sa vrátiť k životu späť nohy a bolo dobre. Ja som sa dostala, že mi zavolali, či tam chcem hrať, a keď mi povedali obsadenie a scenár som si prečítala, tak som samozrejme išla, lebo hlavne s Davidom Matáckom, s Davidom Novotným, s Jitkou Čvančarovou, neviem ešte s kým tam, s plnou ľuďmi som už pracovala, sme natáčali seriály alebo nejaké filmy, takže to som vedela, že je záruka toho, že to bude dobré. To je asi český ironický název pro ty kutily, kteří si to zvolili jako povolání, a ono to zavání tím, že on je hodinový manžel jako hodinový hotel, ale to je prostě, že přijede chlap a opraví to, aby to bylo rychle a tak dále, takže takhle se to nazývá i to řemeslo hodinový manžel. No a že se do toho potom pletou různé věci vztahové a že to některé ty ženy berou zase jinak, že z toho manžela si tak objednají. Jo, anebo kvůli tomu možná něco schválně zkazí. No jako vždy jsem lehce nervózní a napjatý, ale co vím, tak jak byly ty dámské jízdy takzvané, že to promítáno ženám, tak několik mých známých se tam v převleku dostalo i mezi ty ženy a svědčí o tom, že těm ženám se to hodně líbilo a že tady všude to bylo víc vyprodáno. Kromě Dunajské Stredy, protože tam nehraje tá Kerekeš. Ja už som sa dozvedel o tej postave, že to mal hrať najskôr Honza Budáš. Potom som sa stretol s Tomášom Miecháčkom a ten tvrdil, že tiež bol oslovený na tú postavu. Medzi tým ochorel režisér. Ja som bol pôvodne oslovený vlastne na postavu Slováka, ktorý je na vleku a má tam taký dosť irečitý príhovor. A ja som vlastne sa dostal takto, tým, že vypadol ten Honza, tak som sa dostal vlastne do tej hlavnej štvorky. Na predpremiéru do Jasnej som vlastne dotiahol aj rodinu, takže tam boli tie reakcie prvé a okamžité a by som povedal, že čakal som väčšiu kritiku, ale nebolo až tak čo kritizovať, pretože je to ľahký film, je to oddychovka, nič to nerieši nejaké hlboké záležitosti filozofické ani psychologické a ešte sa dokonca táto komédia je taká, že dá sa na nej aj pobaviť.